Ahojte kamaráti, vítame vás pri prvej epizóde nášho podcastu s názvom Deň detí. Pred pár dňami sme oslavovali jeden z najkrajších dní v roku, Deň detí. A viete čo? Týmto podcastom sme vás chceli aj my potešiť. Ja Tomáš Kyseľa zo 7C a ja Linda Gaľová zo 7B. Tento čas a okamih patrí celý len vám. Tak sa usaďte, usmejte a užite si chvíľku plnú zábavy, smiechu a prekvapení. Zahráme si rýchly kvíz. Pripravte si uši, pozorne počúvajte a skúste hádať odpovede na hlas. Keby si mohla vybrať ideálny darček na Deň detí, čo by to bolo? Cukrová vata a skákací hrad. Čo by podľa teba dnešné deti najviac potešilo na Deň detí? Jazda na koni. V akom jazyku rozprávajú všetky deti sveta? V jazyku smiechu. Ako vyzerá tvoj vysnívaný deň detí? Ísť do kina. Myslíš, že všetky deti na svete oslavujú deň detí? Myslím, že nie. Čo by si želala na deň detí okrem darčekov? Mier na celom svete. Výborne. A teraz si vypočujte krátky príbeh v podaní Viktórie Šinaľovej zo 6D. Bol raz jeden chlapček Martin a jeden starý pán. Stretli sa raz na ulici. Obaja boli veľmi smutní, lebo nemali nikoho, s kým by sa mohli hrať. A zrazu starý pán na Martinka žmurkol a zavesil svoj starý sivý dážnik na strom. Žmurkol aj druhým okom. Odstúpil trochu bokom, lúskol prstami a povedal: Na námestí s názvom Potom, nad starúčkým žltým plotom na konári, visí dolu hlavou, ako netopia, starý čierny dážnik a jeho 5 dier. A ako to tak býva, dážnik visí a trošičku sa kýva. A pritom si sníva o tom, že na námestí s názvom Potom jeden starý pán spravil z neho cirkusový stan. Martinko sa pozeral, div si oči nevyočí. A čo zočil? Starý dážnik sa zrazu premenil na cirkusové šapito. Hurá, prišiel cirkus! Zakričal Martin a ani si nevšimol, ako sa starý pán premenil na cirkusového riaditeľa. Bum, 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 veľactené publikum. Kto má pohromade všetkých 5? Myslím koruniek. Navštívi náš cirkus svet, ktorý má na tvoju nudu ten najlepší liek. Kto nepríde, ten ti bude závidieť. Medzi naše prekvapenia patria veľmi krásne, no dravé šelmy. Mrchy, blchy a ukrutne velice, komára a ploštice a k tomu ešte krvilačné, lučné kliešťa. Potom prídu šašo, klauni a pajac a cvičený zajac, z ktorého sa nesypú bobky, ale celé kôpky kakaových lentiliek a to všetko v cene iba 5 koruniek. A komu by sa zdalo, že je to trochu málo, tak ho ešte čaká taká sliepka obyčajná, sliepka maličká, ktorá každý večer kaká sladké kinder vajíčka. To je koniec? Ha! Ale kdeže? Ešte vbehne do manéže 7 lučných kobyliek a po nich bude zápas v žude. V tom do manéže vcupitali 2 velikánske biele husy a kým sa postavili proti sebe, jedna druhej sa pekne poklonili a podali si krídla. Riaditeľ pokračoval. Husy Klaudia a Ivona na svoju uzimenú husiu kožu obliekli si nové bielovčičké kimoná. V tom riaditeľ udrel do gongu a začal zápas. Vyhrala to Ivona, ktorá Klaudii otrhla kus kimona. V zápäti sa riaditeľ opäť ozval. No, a teraz prísť už môžu. Atrakcie celkom iné. Ošípané živé svine, z ktorých máme veľký osoch, lebo majú ovarové paprčky a v nosoch elektrické zástrčky. Tak slúžia ľuďom, že keď do nich zapojíme spotrebič,
nenastane celkom nič. Lebo aj tí ošípané vedia. No nepovedia, že musíme šetriť prúdom. A aby sa nezabudlo, máme žirafu, ktorá má vyhliadkové hrdlo a na ňom je otáčacia jedáleň, z ktorej trčia dve maličké televízne antény. Žirafa z tej jedálne hľadí na svet celý deň a pohľad má taký zasnený. A naozaj, keď vošla žirafa, Martinko z nej uvidel iba nohy, kus hrdla, chvost a dosť. Žirafa hlavou prediravila dážnik, cirkusový stan. Jednou dierou si Martinko všimol, že vonku je už tma. Ja už musím ísť, povedal Martinko riaditeľovi, ktorý sa z ničoho nič premenil na smutného starého pána. Veď aj ja, vzdychol si starý pán, lúskol prstami a cirkus sa premenil na starý deravý dážnik. Potom sa na Martinka usmial, pohľadil ho a pomaly kráčal hore k prastarému cintorínu. Zrazu bol menší, až najmenší a potom v tom cintoríne celkom zmizol. Páčil sa vám tento príbeh? Čo poviete? Chceli by ste aj vy ísť do takého cirkusu? A teraz prišiel čas na vás, deti. Opýtali sme sa vašich spolužiakov, čo by odkázali dospelým a učiteľom. Počúvajte. Aby sa menej stresovali a viac hrali. Aby si robili viac zábavných prestávok ako my. Aby boli odvážni ako deti a nebáli sa tmy. Aby chodili spať skoro ako my, nie o polnoci. Aby viac počúvali deti. Aby si tiež občas dali zmrzlinu pred večerou. Tak čo, milí učitelia a dospelí, počuli ste? Tak, deti, blížime sa k záveru nášho podcastu. Dnes ste boli skvelí. Verím, že ste si to s nami užili. Nezabudnite, zasmejte sa, hrajte sa, prečítajte si niečo, zjedzte niečo sladké a buďte sami sebou. Naša dnešná výzva. Urobte dnes aspoň jednu milú vec. Rozosmejte kamaráta alebo objímte svoju mamku, lebo deti menia svet a vy to viete najlepšie.